Start the recording. Alright, tá, sme už dlho neboli. Let's go Dusty. Dlho, no. Tak to, no, to by je risk, ale tam presne skočím. To si už šiel? No dobré. Ja skúsim dřív, no. Že týče skáčou, mám pocit, že na začiatku mapy, aby sa by tam doletili takto nízko. Môže byť, môže byť. Ešte až poďme odtúť, tak skúčime tady. Ako, ja som momentálne najtnižšie od všetkých, mám asi najlepší skok. Ja som na stejnom, no. Takže nejaká výhoda tam bude, ale musíme to aj dokončiť nejak. Je veľká, no. A pozor na zipline. Ja už to vidím. Aha, tady je čisto, pekne. Jdem k tebe hneď. Dobre. Dobre. Buď rýchlo. Vyhrávame. 3 kily zatiaľ, no. Ja jeden, pekne. Ale tam na 3 strane sa fajtí od nej. Na ktorej? Na prokonici. Jasné, to máš. Dobrý. Ne, ja si to máš, ja ich mám. Teraz sa chodilo, jo. Je. Vidím. Dostal knok. Dobra. Dostali obidvaja. Spíšteľko, a to spíšteľko všetko. 5 kg. Jo. Všetko spíšteľko modrou. Jako ta pistolka není špatná, ale... Jo, jasné. No, musím si vzít na dálku, tak je. Jo, tuto môžem zahodiť, to by na nič. Toto som chcel zahodiť, takto. Ja mám pocit, že to ešte niekde bude. A ja. A idem vedľa teba, lebo máš málo HP, vôbec sa mi to nepáči. Vôbec sa mi to nepáči. Teď je ten log, vylepilo z Dusty. Ne, jak som dostal. Prečo som si nechal toto, keď tam bola zelená AR-ko? Ja som to videl, len sa sedlím s tebou. Bacha. Bachaleros! Co deláš? To je ženie, paráda. Paráda. Zabava graduje. Čo, kde ideme? No, kde som mal? Čo bude nejaký high ground? Tak môžeme ísť hore na ten kopec, klasicky. Ale Dusty sa bojuje tak, hore, takže ja by som šiel ešte. No, to no. Už to je vidný ako jeden kilo. Pohoda. Idem pravou stranou, lebo... Neviem, ani neviem prečo, ale idem. Máš a? Týka? Hej? A nepoviem nič, tak neviem. Hej. Prvý dole. Ďalší. Pekne. 7 kg, haló? Pekne ty. Ojo. Vyzerá, že to tak či takto to posnem. Nemôžeš, mám jenom 1 kg. To príde. Tu je bandáže pri mne. Tady sú také v pohode.
lietadla napravo, na 60-ke sa bojuje ako keby, že tam je o život. Na 60-ke. Dobre, to je lietadlo, no to by som aj zobral. A ideme pre tie killy. Idem tam na tej 60-ke, tak sa priprav sa. Toto pred nami to je. Keď... Dobre. Ešte to je to jedno... Asi je. Další týbek bude padat, jo? Pozor. Toto. Pěkně. Týba, 44, dobre. 9 kilo. Takže sa iná kleku, ty vole. Ja myslím, že to si ty vedľa mňa. A to bol týpek s rečetem. Dobre, no 9 kilo. Ja tu máš jeden. Tu máš. Ja, díky. Dobre, ideme na ďalší. 9 kilo a ťa. Tam má to, to je. To to malo ísť. To je pod nami. Čekaj, ešte. Musíš to střílet ze zora, no. Pěkný. Dobrá, už žiju. Jak to vypadá? To se nevím trafiť. Ty po tebou. Dobre, dostal od nás. 115. Tu je, tu je. Dobre, no. No, si to rozjíždí. No. Dobre, no. Dona. Ja mám Jack Jack. Dobre. Ty môžeš ísť, ťaťa. Beru metky. Ja by doberiem tie bandáže potom. No, sakra. No tak nebuguj sa. Ježiši Maria. Mne sa to buglo, dobre, musím ísť. A dobre, tak ja to stíham. Ja to stíham. Pre najhoršom mám tie bandáže, no. Ja mám ešte metku, v pohode ešte jeden, na víc. Dobre, super. V pohode, jedom. Kousek! Ja chci ta kousek ešte prísť. A ujde. Nie, ujde sa. A ja, to stíham. Easy peasy lemon squeezy. Tu je šestka v tomto? What the fuck? Dobre, musíme ísť, poď. Býval tam šestko. Tak ja som počul zvuk, že ako to od šestkovi. Ne? Preto som sa čul. To musel byť buk. Musel to asi byť buk. Buk. Budem pozrieť po jednu, tak? Neviem, či tam bude tá ona. To stiháme. Ešte poviem ešte 3 bandy. Ja mám tiež bandáže 4. No čo, koľko máš kilov? 4. 4? 13, to je slušné. To je slušné zatiaľ. What the fuck, ja nevidím hore. To si snad robíte za mňa. Poď za mňa. OK. Tady by mal byť letadlo, ne? Počkej, to je tam, to je daleko. Tam budem riskovať. Running simulator. Dobre.
toto milujem. Skôr som aj nič do školka. Aj tu býva väčšinou. Aj, aj, je tam. Super. Cipriňo. Let's go, let's go, let's go. Oh, ja idem. Teraz vidím. Teda 9 ľudí. A to je robot. Dúfam, že nás teraz nikto neodkytí takto blbo. No myslím, že vystúpime tuto. Dobre. A jump pad. Ha! Dobre hodí to. Tu je pred nami, sú presne pred nami. Chcú nima? Oho, poď na hore, na oné. Dobre. Zara ešte, oh, by the way. Oh, jo. Dostal 72, minus 72. Je, tu, vystúpil. Dostal minus 72, neviem, kde je. Za stromem by mňa byť. Hej, je tam. Kde je? 252. 7, 7, 257. Aha. Stojí sa tam, stojí sa tam. Do piče som dostal. Ja som dostal riadnu šupu, kamoško. Mhm. Chyba na to, no. Máš bandy? Hej. Asi jump pad a čaparky. Asi jo. Dobre, no tak poď ku mne na jump pad a ideme. Tight. Hej, môžu presne. I back? Kde? Na S-ku. S-ku. Před tebou, tak nejak. Neměl back. Zahrizím tam. A tu aj za nami môžu ísť, sa mi vôbec nepáčia. Sprava tiež. Jo, tady je ono. To je nestabí, ne? To brzo? Pěkně. Byl sám? Hej. Dobre. Dobre, 10 kilo. 5 lidí posledních. 2 z nich. Dostal spray. Minus 100 má. Pěkně. Ty máš grand skillu, ne? Nebo kolik? Hej. Pěkně ty. Chci. Pěkně ty. No jo. Tak podražená kočka černá. Teraz neukazuje nič. Aha, tak nič. Troška tej hily by sme potrebovali obidvaja. Ja mám bandy, no, takže to je máš ešte. Nebo... Máš 70, no. Poď hore. Sorry. Pôjde, pôjde. Ešte mám rešte go, jo? Jo. Kdyby náhodou, tak se rychlím.
Po rozumie. Nechám high ground. Jo. No, rychlím se? Můžeme. Ale hneď sem, tu je, máme hneď high ground vlastně, to stačí tento kopec, čo jsme tu. Je, to mám tady nejde. Bude naproti nám je týpek, jo? Ale se nás neví. Kde? Naproti na Enku. Na Enku, ok. Bacha je za teba, či náhodou jedno sa mohol tam skrývať. Pred nami tiež? Mhm. Ne, to s tebou. Nemáš také vec materiálu? Koľko máš materiálu? 600, 900, 400, nejaký? Hej, dačo mi, daj prosím ťa. Je dobré, tak to máš, tady máš, a tady máš. Balič. Čtyři týdce, poslední. Prvé. Pohodě. Pojďte se dole. Bez jího to bude těžké, no. No jasné, máme to obě dva. Pojďte vás v týpce, běží. Dostal. VKZ-41. Bacha na tom, čo sa pozerajú, tam sa na zistnou budú pozerať, tam tí týpci z oného. Ten střed, jak je to, jak je to dřevo. Čekaj, čekaj. Mám ho. Nice, pěkně. Jede? Nebo nevím, jak jede, jede. Nice, takže to je jeden proti nám týpek. A ještě a tým, ten napravo, čo bo, ten to bojoval sám týpek proti nidu a tento tu. Nevidím ho. Nemáme zónu, potrška do zóny. Tam je nahoře týpeke, poslední. Teda, no, tam je jeden týpek. Pozor, na zónu pojď. Ne, jedu. Víš, že týpke tam je nahoře? No jasné. Ten bude mít výhodu, tak. Ale ne na toho. Musím podkopat. Můžu podkopat. Tam je hore, v tom onom. Je, je. Zazní to strom. Jo, tady pod náma týpek. Dobre. Má jeden nechnutnutý. Kde je? U mňa. Dobre, dostal. Ja to neviem. Ten nahoře? Ten nahoře je posledný. Ide, kde musí ísť nám, alebo ja neviem. Ne, u mňa nahoře. Skoro dostal, skoro dostal. Pekne. Máme zónu, máme zónu. Budeme skrýt. To budeme potrebovať. Otvor ti proti dole. Mhm, hej. Tady je někde, u nás. Na E, N, E, myslím. Já ho nevidím. Někde na N, E. Tam musí, hej, tam. Ale musí jít tam. Jo, je tam, je tam. GG. Pěkně. Koľko máš kilov? 4.
17 kill, high kill, okej. Okay. Servaro, Learo. Pekne. Tak to je krás, tak to je riadna. Jedno hapko mi zbylo, tyhle. Kámo, ale aké som dal killy, čo ti vravši? No scopy, ako nič na toto. Pekne. 13 kg, ajajaj. Riadne pekne. Doklipilo, že? Dobre, díky, díky za hru.